Vás privítať na 21. konferencii spoločnosti HCL Slovakia. Na konferencii som prvýkrát a musím povedať, že sa mi páči veľmi. Na konferencii sa mi veľmi páči, som tu už druhý rok, vždy tu načerpám množstvo nových informácií, množstvo postrehov. Super, výborní ľudia, skvelé prednášky a ja som rada, že som tu každý rok. Je to výborné, zatiaľ veľmi inšpiratívne, takže som spokojná, že si mám. Je to inšpiratívne a hlavne tie príbehy každého podnikateľa. Už som na neviem koľkej, 4., 5., ako všetky spĺňajú moje predstavy a najmä stretám sa tu s ľuďmi, od ktorých si stále mám čo vziať. This is the best Harvard College. Je to najlepšie HCL.